Tak už sme opäť s vami, príjemné dobré ránko. Dnes nám Marek pripravuje divinu, rôzne recepty, o chvíľu budeme pokračovať, ale mohli by sme zároveň predstaviť Tatianu Kravčenko. Dobré ránko. Dobré. Pretože vlastne ste nás prišli pozvať na perlivé leto, ktoré sa týka nielen výborného jedla, ale aj skvelého programu a začína sa to už túto sobotu. Tak, je tomu tak. Všetkých by som touto cestou srdečne chcela pozvať. Ako všetci vieme, ale skôr rádo spája dobré víno, dobré jedlo s vizuálnym umením, tak aj tohto roku sme sa to rozhodli ešte trošku viac posunúť ďalej. Spojíme to spolu s hudbou a opäť s výtvarným umením a túto sobotu začíname s koncertom Zdenky Prednej, s jej kapelou, spojíme to zároveň s vernisážou súčasného umelca Erika Bindera, ktorý nás prekvapí svojimi pomerne vtipnými dielami a všetko toto za príjemnej atmosféry, ešte potom doprevádzané DJom Koky, ktorý nám zahrá trošku R&B, jazzu, ambientu a chilloutíku a samozrejme nebude chýbať dobré vínko a ľahké jedlá z diviny. Nebude to však len jedna sobota, tých sobot je viac. Presne tak, začneme túto sobotu v júni, budeme pokračovať v júli 19.7. kvartetom Nikolaja Nikitina a s ďalšou výstavou Martina Gerboca, ktorý je opäť súčasný tvorca, zase trošku z inej oblasti, nie až tak vtipné, ale zase má to svoj náboj a v auguste skončíme kapelou Love for Money, vypeckujeme to trošku funkovo a výstavou Ivany Šatekovej, opäť slovenskej súčasnej umelkyne. Takže bude sa na čo tešiť, koľko ľudí, toľko chutí, tak jak vína, tak aj interpretov a umelcov, takže snáď si tam každý nájde to svoje. No a samozrejme dobré jedlo, o to sa nám dnes stará Marek Petrán tu v Teleráne. Marek, prosím ťa, čo teraz pripravuješ? Tie dymové signály čo naznačujú? Naznačujú veľmi dobré jedlo. Ugrilovali sme dopredu, máme v alobale zabalenú jeleniu sviečku ugrilovanú. Tú sviečku sme si predtým tak potreli borievkami, tymiánom, sol korenie a olivový olej. Opiekli na panvičke, vybrali, zabalili do alobalu. To mäso sa zabaluje kvôli tomu, že ono dojde. Ono dojde a dobre je, aj keď robíme doma napríklad hociaký iný steak, že si ho opečieme z prúdka, dotiahneme si ho do toho média alebo do rare, doma čo rád, a zabalili si ho na nejaké 2-3 minútky do toho alobalu. Ono to mäso tým pádom si trošku odleží, postojí, oddychne si. Keď ho rozkrojíme, tak tá šťava všetka zostane vnútri. Keby sme ho hneď rozkrojili, tak tá šťava vyteče. Ono, ak si odleží to mäso v tom alobale, tak samo krásne dojde. Na tej panvici predtým to je zhruba koľko tak? 3 minúty z každej strany? Alebo to už je veľa? 2-3 minútky, podľa toho zase, aký kus máme. Keď máme väčší kus, môžeme viackrát opekať. Keď máme takýto tenší, tak stačí minútku. Viacerí sa už tešíme na to, čo tu stvára Marek, na tie jeho kulinárske špeciality. Pozrite sa, aj pán Vojtech, víťaz, ktorý vyhral pred malou chvíľou auto. S celou rodinkou tu u nás sedí, my sme veľmi rádi, zostaňte tu s nami až do konca. Merali ste ďalekú cestu od Lučenca, my vás